tretí. Oliver. Už mi to vypadlo tretíkrát, tretíkrát. A sú aj horšie veci na svete. Prostý stroj. A čo ti v jednom kuse nadáváš? Som sa rozišiel s Ninou, lebo ide študovať do New Yorku. No a to len kvôli tomu. Len kvôli tomu? Ide tam na 3 roky, to nie je až taká krátka doba, nie? No tak existujú aj vzťahy na diaľku. No jasné, do 20-ky budem mať vzťah na diaľku, čo som sprostý. Viem, ako to dopadne. Fakt? Jasné. Prídem ju najprv pozrieť, pomôžem sa jej zabývať, prejdeme sa romanticky po meste a slúbime si, že si budeme skypovať každý deň. Ale ona si veľmi rýchlo nájde kamarátov a raz večer k nej príde nejaký kamarát, aby jej pomohol sa naučiť na nejakú písomku, začnú sa boskávať v tom istom byte, kde som sa jej ja pomohol zabývať, no a potom si ho vezme za muža, nájde si super job v Amerike a bude žiť skvelý život. A môj život bude stať za hovno. Neboj sa, to bude dobré. Asi som ti ešte nehovoril o Barbore. Mojej prvej skutočnej veľkej láske, ktorá odišla študovať do Anglicka. O Barbore? No, bola veľmi krásna, sexy, múdra. Všetci z nej boli na meko. Možno sa aj sama seba pýtala, že prečo je so mnou. A prečo? A neviem, no. Ale jedného dňa využila príležitosť a odišla študovať do Londýna. Najprv sme si písali každý deň, ale potom sa prestala ozývať. Čo si potom robil? No čo som robil? Plakal som ako malé detko. To mi má akože teraz pomôcť? No nie, no tak vtedy som sa cítil na nič, pretože som si myslel, že môj život bude stáť za nič. Pretože som strátil ženu svojho života, presne ako ty. Ale až neskôr som zistil, že to bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo stať. Prečo? No pretože som stretol tvoju mamu. Máme 3 krásnych veľkých synov, bývame v krásnom dome plnom lásky. To nie je zle. Tak možno sa ti to teraz nezdá, ale tiež nájdeš niekoho lepšieho od Niny. A čo sa stalo s tou Barborou? S Barborou? Áno, nikdy ťa nezaujímalo, ako sa teraz má? No tak. No tak stala sa z nej kapacita v lekárskom svete. Vydala sa za tenistu, ktorý je multimilionár a bývajú v Kalifornii na pláži. Tonči.